Vážení hostia, dámy a páni, vítam vás na dnešnej slávnostnej promócii absolventov inžinierského a magisterského štúdia. Sľubujeme, že s vedomím poslania vedy, techniky a umenia budeme využívať znalosti získané štúdiom na Akadémii ozbrojených síl. Vážení absolventi, žiadam vás, aby ste prednesený sľub absolventa potvrdili slovom sľubujem. Akadémiu ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika v akademickom roku 2020-2021 v študijných programoch 2. stupňa úspešne absolvovali a budú pasovaní do prvej dôstojníckej hodnosti tieto kadetky a kadeti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručíčka. Blahoželám. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Blahoželám. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručíčka. Blahoželám. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručík. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlasti. Hlasujem vás do hodnosti poručíčka. Sľubujem. Blahoželám.
do hodnosti poručíku. Sľubujem. Blahoželám. Slúžim vlastne. V súlade so štipendijným poriadkom Akadémie ozbrojených síl udelil rektor mimoriadne štipendium za dosiahnutie vynikajúcich výsledkov v oblasti štúdia najlepším absolventom vysokoškolského štúdia poručíkovi inžinierovi Tomášovi Pajtinkovi, poručíkovi inžinierovi Andrejovi Kopaničákovi, poručíkovi inžinierovi Jánovi Blaškovi, poručíčke inžinierke Marcele Rumlovej, rektor Akadémie ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika sa zároveň rozhodol ako prejav osobitného uznania oceniť najlepšieho študenta inžinierského a magisterského štúdia kópiou jednej z akademických insignií, meča, ktorý symbolizuje vojenský charakter Akadémie ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika. Jeho magnificencia rektor ocenil poručíka magistra Andreja Kopaničáka. Ešte raz, blahoželám. Vážený pán rektor, ctení hostia, drahí rodičia, príbuzní, milí spolužiaci. Dostalo sa mi cti, aby som dnes v mene absolventov Akadémie ozbrojených síl poďakovala všetkým vám, ktorí ste sa zaslúžili o to, že tu dnes stojíme. Nech je táto neopakovateľná chvíľa pre vás aspoň malou odmenou. V mene absolventov mi dovoľte vysloviť spoločné ďakujeme. Minister obrany Slovenskej republiky udeľuje za úspešné absolvovanie vojenského kurzu Komando odmenu Vecný dar vojakovi 1. stupňa Jakubovi Niekimu a vojakovi 1. stupňa Samuelovi Legerskému. Pán rektor, poručík Legerský. Ďakujem, blahoželám. Slúžim vlastne sa. Akadémia ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika so sídlom v Liptovskom Mikuláši ako jediná vysoká vojenská škola v Slovenskej republike plní dôležité úlohy v oblasti prípravy vysoko kvalifikovaných odborníkov, hlavne pre potreby ozbrojených síl. Študenti Akadémie ozbrojených síl sú mladí ľudia, rovnakí ako rovesníci, s ktorými vyrastali. Majú svoje radosti a problémy, ktoré patria k ich veku. Sú však predsa v niečom iní. Oni sa dobrovoľne rozhodli vzdať časti svojej osobnej slobody a pohodlia, rozhodli sa obliecť uniformu a znášať, tak povediať, úskalia vojenského života. Vážené absolventky a vážení absolventi Akadémie ozbrojených síl, blahoželám vám k ukončeniu štúdia, želám vám veľa šťastia a predovšetkým pevné zdravie a vám všetkým ďakujem za pozornosť.